Nedám. Počuj, máš kamoša v stajni, co by kúpil taký pozemok, jak tu je? Nemáš? Keď nájdeš, tá ešte ti dám. Alebo čo tak ty, nechcel by si takýto pozemok v Kanaši, ktorý je trošku atypický, ale má výbornú orientáciu, čo týka svetových strán a veľmi pekný projekt sa dá urobiť, len chce to trošku takú umeleckú dušu na to. Pozerej. 832 m2 a trošku atypické rozmery. K tomu obecná asfaltová prístupová cesta, verejné osvetlenie a inžinierské siete priamo pri hranici pozemku. Určite existujú aj ideálnejšie pozemky na výstavbu, ale keď sa na tento pozemok zadívate, musí vám byť jasné, že tu môže vzniknúť niečo unikátne. A ak ste k tomu ešte milovníci zvierat a prírody a radi by ste svoj kúsok vlastnej prírody mali u vás doma, spolu s výhľadom na majestátne zvieratka, tak určite je na mieste zvážiť túto ponuku. Že kúkaj, taká rastlinka, jak guľka vyzerá. Vidíš, to zaujímavé. Matúš, to je exkrement. Jaký exkrement? Exkrement. Hovno? Hej. Dobre. No nič. Ak sa vám tento pozemok páči, nemajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme a v cene pozemku máte aj exkrement.